Zdravím. Dnešnou témou bude panický záchvat. Povieme si, čo to je, ako sa prejavuje, prečo vzniká a ako si môžeme pomôcť. Aby sme pochopili, prečo panické záchvaty existujú, musíme sa pozrieť do minulosti. Keď ľudia žili v prírode, hrozilo im reálne fyzické nebezpečenstvo. Napríklad šelma v lese. Keď človek v lese zbadal nebezpečné zviera, jeho mozog to vyhodnotil ako hrozbu a zapol ochranný mechanizmus, ktorý sa volá utekaj alebo bojuj. Preto panika, ktorá vzniká, nie je chybou, ale je to prirodzená príprava na budúcu extrémnu fyzickú aktivitu. Čo sa vtedy deje? Srdce začne silno búšiť, pretože jeho úlohou v tejto chvíli je rozviesť veľmi rýchlo kyslík a glukózu do všetkých svalov, aby sme mohli útočiť alebo utekať. Tým pádom sa zvýši aj výkon nôh a rúk. Bez bušenia srdca by svaly boli pomalé, no a útek pred tou šelmou by bol dosť neefektívny a tým pádom by nám hrozila aj smrť. Ďalšia vec. Začneme veľmi rýchlo a plítko dýchať. Človek má pocit v tej chvíli, že sa nevie nadýchnuť. Je to preto, že telo potrebuje veľmi rýchlo získať kyslík, pretože sa pripravuje na síce veľmi rýchlu, ale intenzívnu námahu. Takisto, ako sme už povedali, my potrebujeme v podstate zaútočiť alebo utekať. A tým pádom sa nám začnú triasť aj svaly, pretože my potrebujeme zvýšiť svalové napätie. Niekedy dokonca vzniká aj zúžené videnie, pretože človek sa potrebuje sústrediť na jednu vec a nesmie sa ako keby rozptýlovať ostatnými vecami naokolo. No a samozrejme v takejto situácii je vždy prítomný pocit strachu, pretože bez strachu by človek pred tou šelmou neutiekol, nezlakol by sa, no a v podstate by bol smrteľne ohrozený. No a teraz si povieme, čo to má spoločné s panickým záchvatom. Problém je v tom, že mozog nerozlišuje hrozbu, ktorá prichádza zvonku alebo znútra. Pre mozog je hrozba ako hrozba. A preto, keď má človek dlhodobý stres, vnútorný konflikt, nejaké problémy, či v rodine, či v práci, psychické preťaženie alebo potlačené emócie, vnútorné napätie sa postupne zbiera. A keď presiahne nejakú určitú únosnú hranicu, mozog to vyhodnotí ako hrozbu. No a čo urobí mozog? Zapne ten istý ochranný mechanizmus, ktorý sa volá útoč alebo utekaj. A tak sa aj v tomto prípade objaví bušenie srdca, plítke dýchanie, svalové napätie a strach. Všetky tieto telesné prejavy samé o sebe nie sú nebezpečné. Ale človek v tej chvíli nevie pochopiť, čo sa s ním deje a nesprávne tomu porozumie. Začne si myslieť, teraz dostanem infarkt, buší mi srdce, odpadávam, v tejto chvíli určite zomrem, za chvíľku stratím vedomie, deje sa so mnou niečo vážne. A práve tento strach z telesných prejavov, ktorým nerozumie, sa človek ešte viac zlakne a všetky tieto telesné prejavy sa ešte zhoršia. Až to vyústí do obrovského pocitu strachu, paniky a človek nevie, čo má robiť. Čo je zaujímavé pri panických záchvatoch, my nikdy nevieme, čo môže byť jeho spúšťačom. Napríklad, vy už máte po dlhú dobu nejaký stres, niečo vás trápi, ráno sa zobudíte, dáte si kávu a ako vieme, káva má povzbudzujúci účinok a to bude stačiť. V tej chvíli psychika zhodnotí, že vzniklo už príliš veľké napätie, mozog sa zlakne, vyhodnotí to ako hrozbu a spustí sa panický záchvat. Ja som bohužiaľ panické záchvaty zažila. Pamätám sa, že som mala veľmi veľa stresu a veľmi veľa problémov vtedy. Mne osobne sa to stalo v noci, pripravovala som sa na skúšku a bola som veľmi silno vystresovaná, pretože to už bol môj posledný pokus. Ak by som tú skúšku vtedy nezvládla, tak by ma už vyhodili zo školy. A keďže som vedela, že profesor, ktorý mal tento predmet na starosti, veľmi rád a vyhadzoval študentov, tak som bola z toho zúfalá. Pamätám sa, že v tú noc som ledva zaspala. Zobudila som sa v noci na to, že sa neviem nadýchnuť, že mi buší srdce a bola som si istá, že zomieram. Postavila som sa, utekala som k oknu, všetko sa mi točilo, hlava sa mi veľmi točila a poviem vám, veľmi som sa bála. Potom som si láhla a intuitívne som urobila práve to najdôležitejšie, čo sa aj musí urobiť, keď človek má panický záchvat. Ja som chodila na tanečnú a rozhodla som sa, že budem si v duchu predstavovať všetky kroky zostavy, ktorú sme cvičili. Takže som si ľahla a začala som si predstavovať. Najprv ideme doľava, potom doprava, potom zdvihneme ruky, potom sa otočíme. A takýmto spôsobom som si pomohla. Pretože v tej chvíli sa môj mozog prestal sústreďovať na panický záchvat a začal sa sústreďovať na tanečné kroky. Vy musíte mozog prepnúť na niečo iné. Pretože ak to neurobíte, on sa bude sústreďovať len na vaše telesné prejavy,
Pocit strachu sa bude neustále zhoršovať a takisto aj telesné prejavy sa budú zhoršovať a panický záchvat sa bude predĺžovať. Prvé, čo musíme urobiť, musíme si povedať, že je to len panický záchvat. Je to absolútne prirodzená telesná reakcia na stres. Najlepší spôsob, akým by ste si mohli pomôcť, je, keby ste začali chodiť, pretože adrenalín, ktorý sa produkuje, ktorý by sme v minulosti použili na to, aby sme utekali alebo útočili, nemá teraz sa kde minúť. A tým pádom, keď začneme chodiť, v podstate tou fyzickou aktivitou minieme adrenalín. Ďalšia vec. Ak sa neviete nadýchnuť, pootvárajte okná. Ďalej, ešte jedna vec mi veľmi pomohla. V tej chvíli, keď som mala panický záchvat, vždycky som sa bála, že sa idem zblázniť. Pretože v tej chvíli máte pocit, že sa naozaj idete zblázniť. A ja som vedela, že keď sa postavíte, zavrete oči a snažíte sa prstom dotknúť nosa so zavretými očami, to znamená, že váš mozog je v poriadku. A pamätám sa, raz som mala veľmi silný panický záchvat a naozaj som mala pocit, že sa za chvíľku zblázním. Tak som sa v kľude postavila, zavrela oči a snažila som sa niekoľkokrát prstom dotknúť nosa. Vtedy, keď sa mi to podarilo, som si uvedomila, že môj mozog je v poriadku, to mi veľmi pomohlo a ukludnila som sa. Ak ste už začali mať panické záchvaty, určite vyhľadajte odborníka, pretože potrebujete spolu s ním nájsť príčinu, ktorá vás tak trápi a ktorou spôsobuje ten chronický stres, ktorý u vás už vyústil do panických záchvatov. Ešte by som vám chcela dať jednu radu. Ak začnete mávať panické záchvaty, určite prestaňte piť kávu a užívať alkohol, pretože veľmi silno oslabujú psychiku, ktorá už je aj tak vo veľkom napätí a strese. Dúfam, že sa im podarilo vám vysvetliť, čo to je panický záchvat, prečo vzniká a že sa ho prestanete báť a zameriate sa na riešenie konfliktov a problémov, ktoré vám spôsobujú chronický stres, v dôsledku čoho vznikli. Ak sa vám moje video páčilo, tak vás poprosím o odber a like a vidíme sa na budúce.